Dnes posledný krát u nás v rádiu Viva sme sa spojili s naturáčikmi v kostýmoch Paradajky a Kukurice, ktorí už od apríla pátrajú po originálnej škôlke, ktorá bude najkrajšie vyzdobená. Deti budú vedieť odpovedať na otázky o zelenine a naučia sa aj spievať pesničku Varím polievku. Ide o súťaž naturáčikové dobrodružstva, ktorú vyhlásila značka Vitana Natur. Dnes navštívili naturáčikovia materskú školu v Hontianskych Nemcoch, kde našli aj malú Karolínku. Tá nám prezradila, akú zeleninu má rada. Paradajku, hrášok, kukuričku a mrkvičku. To je tam našepkával samozrejme naturáčik Paradajka, že kukuričku. Ten nám prezradil, že deti boli dnes veľmi šikovné a uvarili super polievku, majú totiž veľmi dobrú inšpiráciu. Mama je dobrú kuchárku, čo nám varí polievodky. Tetu ľudku, písmenková, mrkvičkovú, kalerábovú, kapustovú, brokolicovú, azurovú ešte, šešovicovú. Tetu ľudku pozdravujeme, posielame vrúcne bosky z Rádia Viva. Ako to vyzeralo v materskej škole v Hontianskych Nemcoch, si môžete pozrieť na videu na Facebooku na stránke Chutne a Natur. Spolu s ním tam nájdete súťažné videá zo všetkých škôlok, ktoré sa do tejto hry zapojili. Porota, kde aj náš moderátor z rána Alex a aj vy poslucháči môžete hlasovať za to video, ktoré je podľa vás to najkrajšie. Víťazi, pripomínam, získavajú fantastické ceny ako interaktívnu hraciu tabuľu, detskú profi kuchynku či edukatívnu sadu drevených zelenín. Nie drevitých, drevených. Drevité vám predajú na trhu. Školky, ktoré naturáčikovia navštíviť nestihnú, môžu poslať svoje súťažné video mailom na adresu naturáčik@naturáčik.sk. Viac informácií ako vždy na webe, klikajte na www.vitana.sk. Počuli ste o naturáčikových dobrodružstvách? Spoznávajte zeleninku s vašim škôlkarom a hlasujte v súťaži za vašu škôlku na Facebooku Chutne a Natur. Naturáčikové dobrodružstvá vám prináša Vitana Natur. Chuť plná prírody. Rádio Viva.